Už asi viete, čo sa bude diať. Takže ja som Maťk a vidíte nás pri novom videu. Toto je zaprašené, nechcem tu mať prach na tanieri. Dáme stranou. Kúpil som si takéto Pringlesky s tým, že nebudú moc spicy. Sú strašne štiplavé. Fakt, no neviem, že či som to ja. Predtým to som nič nejedol, dobre? Toto, čo uvidíte v tomto videu, neskúšajte doma. Ja som trénovaný profesionál. Pringlesky vidíte, že som už niečo zjedol z toho, ale to som si predtým dával jogurt, lebo že vraj keď si dáš Little do you know, pred niečím štiplavým, tak tú štiplavú turtles actually breathe underwater. People may think reptiles cannot breathe underwater, but sea turtle is the only mammal/reptile to breathe underwater. Nezjem to úplne celé, je tam toho veľa. Nezjem to úplne celé, ale dám si, decentne si dám na tanier. Toto idem teraz jesť. A mám tu toto, keby som sa náhodou... rovno to tu máme nachystané na tanier, vôbec do toho nechcem ísť. Začneme rovno s dvoma. Toto sú dve Pringlesky na sebe. Žiadne mlieko tu nemám, žiadne nič. Mám chleba, ktorý potom, keď to nevydržím, tak vypijem. Alebo keď to nevydržím, tak sa rovno. Ale takže prvá várka. Ďalej. Ďalšie dva. Ďalšie dva. Berry má štípu. No ja zomieram. Nebolo to počuť. Pomôž, no je štípe celú ústa. Pojebal. Celá krabica. Ty kokos. Dobre, je to tu upredať. Zatiaľ. Čaute.